Ahoj Marta, čo nové? Ahoj Peter. S tým dealerom, čo ho z mesiac sledujete, sa mi telefonicky podarilo dohodnúť stretnutie. Má mi priniesť kokain za 200 eur. Výborne Marta. Odovzdávka drogy podľa dohody? Áno Peter. V pondelok o 11:00 pri múzeu SMP pri vchode od schodov. Popísala som mu, ako vyzerám a že okolo hrdla bude mať svetlú šatku. Skvelé Marta. Na mieste budeme o 20 minút skôr. Múzeum je zatvorené v pondelky, takže to nám veľmi pomôže. OK, Peter. Budem tam. Dohodnuté. Marek. Máme konečne šancu chytiť toho grázla, čo predáva drogých študentom. Tak to som naozaj rád. Už sa mi o tom aj sníva. Mám z teba radosť, Marek. Myslím, že sa z teba stáva čím ďalej tým lepší policajt. Marek, blíži sa čas, pôjdeme po toho dílera. Berieme putá, zbrane. Podľa mojich informácií bude neozbrojený, tak o to by to malo byť jednoduchšie, ale nikdy nevieš. Hádam, tie zbrane potrebovať nebudeme. OK, tak to bude v pohode. Hneď na sex po poriadnej dávke kokainu. No áno. Ty vieš, ako mi urobiť dobre. Ale peniaze z mimovládky pána S.A. minuli. Musím ísť zarobiť ďalšie. Ponáhľaš sa. Ešte som vlhká. Lebo zlý nemá budúcnosť, životná lampa bezbožného zhasne. Dozaista, zlý nebude bez trestu, ale spravodlivý a celý jeho rod sa zachráni. No čo, Marek? Pripravený? Áno, čo. Samo. No, poďme. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Čau zlato, hodinu sa ospäť. A čo púsa? Tu si sadneš? Dáš si tmavé okuliare? Ak ich pôjde dealer, tak sa budeš tváriť, že si slepý, budeš žobrať, dobre? Jasne, to zvládnem. Ako nechytím ja, tak ho budem hnať tvojim smerom, hej? A je to na tebe. OK, šéfe. Postav sa 3 metre od mojej pravej ruky tam k stene a tam čakaj.
Nevidím vás, ale počujem. Pomôžte prosím ubohému slepcovi v jeho biede. Neutravuj žobák pršivý, sa mám málo. Ty si Marta? Áno. Menej zákona, stoj! Kurva! Ja ti dám žobrak prašivý. Kokot jeden. Bleh. Tak tu ho máte, šéfe.